Čau, dnes si ukážeme prehliadku môjho servera i bude v popisku. Ukážeme si iba spawn, lebo môžem krátko natáčať, nebudem kecať, poďme na to. Takže, tu je portál, ako vidíte, i v popisku rozdávam opäť zadarmo. Tu sú pravidlá. Stopnite si to a prečítajte, lebo ja nemám čas. Musím rýchlo. Warpy. A tam, prepáčte za tú rýchlosť, ale zajtra to bude lepšie, takže takto. Vidíte? Celé ešte tuto vám ukážem. Zakladatelia. Takto. Pardon. Takto. Takže čau a je tu so mnou aj Max Fanta, čau.